Takže čaute ľudia, zdravím vás u nového videa, som tu z Mikhalej, ale nebudem to kecávať, vítam vás u nového videa, dajte like, odber a ideme na to. Zahráme si trošku Dusty Trip a zajtra možno vyjde video o Sejuani, tam to nejak dáme, pôjdeme desert, lepšie. Viem, že teraz všetci hypujú, že Dead Rails je kamo najlepšia hra na svete. Podľa mňa není, lebo neviem, nebaví ma nejak moc Dead Rails. Akože, kto vie, napíšte do komentáru, čo je lepšie. Postavíme si tu toto autíčko. Úplne zadarmo som ho získal. Takže super. Dobrá kapota. Dobre. Natankujeme. Nie, no už je to otvorené. Dobre, zatiaľ by som vám chcel povedať, že možno dennodenne, neviem, bude vydávať, že jednu z Robloxu, jednu zo Sejuani. Chcel by som vás takto, že buď budeme natáčať viac na Robloxe toto, Dusty Trip, alebo niekedy si môžeme dať aj také običko. No, neviem. Ale určite si niekedy dáme nejaké običko. Potom, čo by som vám oznámiť, že zajtra bude video o Sejuani, kde dáme nejaké tipy a triky. Takže máte sa na to tešiť. Som nový youtuber, takže viem, že tu moc ľudí veľa to nebude pozerať, ale kto by chcel, aby som stal viac populárnejším alebo tak veľmi rád by mi pomohlo, aby ste mi dali aspoň odber a like. Dobre. Stačí ten odber a je to zadarmo a mohli by ste si to aj rozmyslieť. OK, takže auto sme si poskladali. Vypadá takto. A ideme. Zase mi, že moja taktika tu je nezastavovať do 5000 metrov. A viem, že na 13 000 je tá veľká benzínka. A tam asi nebudeme zastavovať, lebo dvojité garáže sú lepšie. Tuto má nejakú budovu, tam není nič moc. No, poďme ďalej. Áno, shop. Dobre, pozrieme sa do shopu, bo najlepšie je kupovať chleba. Ukáž, koľko stojí ten burger? 25. Nič moc. Dobre, to som nikdy nebol. Ukáž, koľko litrov. Netreba, lebo toto auto skoro nič nežere. Pozrite sa na to. 1000 metrov a iba 0,2. Dobre, toto neštartujem. Ide sa. Čo by sme mohli mať nejaké pekné autíčko, ale máme tam golfový vozík, takže to nechcem. Tu aj tornádo a to v pohode obídeme. To tam netreba ísť, to je na nič celkom. Jejda, ja som nedal pozor. Ale v pohode, ide sa. Nevzdávame to a ideme. No, takže asi teraz nebudeme zastávať do 5000 metrov, lebo akože nepotrebujeme. A viem, jak
Viem, že ak je tu niekto, kto pozerá nejakých fakt, že populárnych youtuberov, nebudem napríklad nejakých komentovať, toto hovoriť. Napíšte, tak keď vás nebaví to, že nejaký youtuber dáva každý jeden deň jedno video, alebo každé 2 dni jedno, neviem, jak to vy máte, tak mohli by ste aj tu nadať odber, lebo ja budem, teraz ešte keď to tak začínam, že nemám moc odberateľov, ďakujem strašne moc za 3 odberateľov, náš cieľ je 5 a potom bude 10. No, nebudem teraz plánovať, ale takže ja keď to bude už také, že budem mať aspoň 100 followerov, tak budem sa pokúšať každý deň aspoň 2 videá. Toto je tá benzínka, ktorej som hovorila, tam netreba teraz ísť. Keby ste chceli nejakú challenge, že neviem, fakt, že hociakú challenge, čo by som mal urobiť tu na Dusty Tripu, tak napíšte mi pod komentár, budem veľmi rád za každý komentár. Dobre, vypneme motor. Neviem, či som ho vypol. No, chleba, lebo pozrite, chleba kúpiš za 8. To ti dá celkom dosť. A tu mám ešte ďalší chleba, no ešte lepšie. 16. Kúpime, jeden spapame. Všetko. Ešte máme tu na burgerito. Dobre, bum. Ak sa môžem opýtať, tak boli ste vy na Minecraft filmu? Ja som tam bola, veľmi sa mi to páčilo. Inak, keby ste chceli, tak môžem natáčať aj Minecraft. Ale neviem, lebo akože môžem nejaký ultra hardcore, no zase to asi nie. Ale nejaký svet by sme mohli, keby ste chceli, že každé 3. video napríklad. Takže dajte mi pod komentár vedieť, či chcete alebo nie. Môj sen by bol byť proste populárnym. Som ale kido, ktoré tu natáča nejaké hovadiny. Ale snažím sa byť populárnym. Keď vás teda tie videá bavia, tak dajte aspoň like. Dobre, nebudeme to obkecávať, natankujeme a ideme. Nie, mohli by sme dať 25 000 metrov, lebo tam je ten baťoch 8. Ja už ho mám, tu nám môžete vidieť. Dobre, takže ideme sem, bum. Dobre. Tu má opatrenie. Áno. Dobre, ide sa. Okej, tu na už to pôjde. No, tu na hneď zastavíme. Či tu dačo není. Burgeritos, Donutinos, čo to je? Oil, to nepotrebujem. Takže asi všetko máme. No, takže bum. A idem. Lebo jedlo máme.
Takže dosť dobré. Či by sme chceli ísť aj do motelu, ale motel neviem, asi nie, lebo ten už som ja vylúčil. Ale yes, toto som potreboval. To auto nežere skoro žiadny benzín, ani toto, jak sa to volá. Žiadny benzín, ani olej, skoro žiadny, ale fakt málo, ale strašne to žere toto, vodu. Takže kúpime toto, chleba zjeme a ideme. Takže sme na 5000, no skoro 6000 metrov a tam už skoro 2 litre. Takže to je dobré, že sme si toto kúpili. Dobre, a oleja, pozrite, však to skoro nič neminulo. Takže super. Dobre, normálne som to skúšal a toto auto dokáže ísť, že 17 000 metrov bez toho, aby ste aby ste nedali žiadnu vodu. Benzín som neskúšal, ani olej. Ale olej už vám skoro toto zomre, keď o chvíľku, že mine sa vám voda, nejaký skokaník, mine sa vám voda a potom hneď o chvíľku sa vám, keby ste šli, tak olej sa vám mine a to už potom nejde. To auto už nepôjde bez oleja. A benzín som neskúšal, ale fakt, že 5000 metrov a 0,8 litra, čo je fakt, že bomba. Som šťastný, že mám toto auto. Aj keď bolo úplne, že zadarmo, tak som z toho mega šťastný. Ale fakt super auto za to, že to bolo zadarmo. Mega. Teraz tu máme kopeček, alebo bránu, Dobre. Neviem, o čom mám teraz hovoriť, ale proste dúfam, že vás to bude baviť. Čo to bude? Keby ste chceli mi odporúčiť nejakú hru na Robloxe, čo by ste chceli, aby som si zahral, tak tiež môžete napísať do komentáru. To bolo hneď vedľa mňa ľudia. Hneď vedľa mňa. Tak okej, kamo, bež, no, choď rýchlo, makaj. Á, dobre, už nám vychádza slniečko. Moc slnko nie. No tak. Lepšie než búrka alebo meteority. Keby ste chceli a fakt dlho sa už snažíte dostať hoci kde na koľko len chcete metrov, tak ja vám pomôžem kľudne, iba mi napíšte vaše meno dole pod komentár, dajte mi odber, ja vám napíšem a môžeme sa dohodnúť na nejakom čase alebo tak. Kľudne vám pomôžem a keby ste chceli, tak môžem vás dať aj túto do videa nejakého. Že som vám pomohol
toto, neviem, napríklad získať ten 8-miestný baťoh, tak hoci čo získať, ja vám fakt pomôžem. Kone niekto bude, a ja neviem, že tá rajvka, čo je v bunkri, alebo dostať sa do bunkra a vyzabíjať tam všetkých, aby ste dostali ten achievement, kľudne, bude to úplne, že pre vás, ja som... Kamo, nikdy sa mi toto nedarilo. Nikdy. Aj takéto hnusné auto. No nič, budem musieť nájsť kartaček. No. To ste nikto nevidel. No, ja vám kľudne teda pomôžem. A... je toto radšej zvonku. Tak, iba mi dajte vedieť, ja vám pomôžem na hoci koľko metrov, je mi to úplne jedno. Ja rád pomáham ľuďom. Ne, mne zmizol burger. No nič. Neviem, kde by som mohol nájsť toto kartáček. Vyskúšam to z dvojitej. Toto. V tej dvojitej. Čo je toto? Je camp. Som ešte nikdy... No, nájdeme si nejakú lepšiu a väčšiu. Skúsim, keby som našiel nejakú dvojitú tuto. Dvojité. Garáž, dvojitú garáž. Hej, tam by to bolo good. Dobre. Chvíľu budeme na 15 000 metroch, moja najväčšia zastávka. Kde tam chvíľu budeme. Keby ste nevideli, tak môžete sa ísť... tuto pozriem. Keď ste nevideli minulé video, kde som natáčal ešte teda bez zvuku, no či bez mikrofónu, lebo neviem, bolo to moje úplne prvé video z techniky. Si dechli ako keby, nič. Dobre. Dobre. Yes! Lepší chladič, ten som potreboval. Burger, ten som mal na začiatku. Jej, mám ho. Tu není teda kartáček. Nájdi. Toto? Komu to som nikdy nemal. Že si to môžem dať do baťohu. No, a toto bolo. Tak kde dovolené? Tu. Nice. Ne, minigun. Také som dobrý. Dobre, tak asi bez. A ne, zoberám si to. Skúsim tu nájsť nejaké. Tu môžem. Tu si ho položím. Alebo keby ste chceli aj nejaký item získať napríklad, ja neviem,
teda ten 8-miestny baťoh alebo dačo, tak ja vám to získam, pomôžem, lebo viem, že veľa ľudí nemá 8-miestny baťoh. Bude celkom vzácny. OK. 3,5, ale... Fú. Mám ešte lepší chladič. Dobre. Jejda, to je k tomu ice creamerovi. Ten quest, čo tu minulo. No, keď som ešte nenatáčal. OK. No aspoň si myslím, že tam dačo bude. Dobre. Fakt neviem riadiť. Tristo metrov. Počkej. Ja ešte túto budovu predtým, než tam pôjdem. Čo mi robia? Oni mi kradnú chleba. Choďte preč. Čo robia? Dobre. Som dala. Počkej. Tam to vidíme všetci. Ale toto pôjdeme. Tuto je veľká šanca na ten kartaček. A zoberieme kalacha. Však neskáč, čo robiť. Dobrá. Rýchlo, daj to sem, bum. Nič. Ty kokš. Tak tu nič, tak tu baltač. Jeda. No. Môžeme to odpaliť. OK. Poďme už na ten koniec. Myslím, že to už každý vidí. Tam nie sú slopy. Koja na kamene. Kamu? Ešte ja nabúram hneď pred vchodom, dobre. Benzín, šup. Za 15 000 metrov s 4 benzíny a ešte je podľa mňa úplne, že do konca hry postarané. Ale pre istotu natankujem. Aj tak ideme iba do 25 000. Dobre. Bum. Skontrolujeme toto. Olej by sme mohli doplniť. A vodu netreba. Bo sme našli jeden z najlepších chladič. Takže doplníme ešte olej. Môžeme si ho aj zobrať so sebou, tento menšia sváča. Je tu dačo? To sa nedá ani dostať, či? Dá? Neviem. Čo? Počkaj. Aha, to je stôl. To nie sú dvere. Aha, to je... nič. Dali sme si sváču, takže by sme... Komu to dali?
nevadí. A ideme. Tu pôjdeme. Potrebujeme si vyčistiť auto. No. Tu sú vždycky tí otrení zombici, ktorých je fakt neznášam. Všetci. Ty motor toto je. Čo? Okej. Kam on mňa zabije? Počkej. Okej, kam on náboje zmizli, že do 100. A nevadí. Nice. Bum, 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 bum. Sa pýtate asi, že jak môžem vám pomôcť, keď ani tú zbraň nemám. Tu napríklad s bunkrom. Ja ju mám odloženú v storage, lebo ja ju nepoužívam napríklad na tieto granáty alebo napríklad na nejaké takéto veci, že keby som našiel nejakú paintball gunu alebo dačo, tak na to si to šetrím. Keby ste chceli, tak môžete mi povedať nejaký achievement, ktorý mám získať. A keby ste aj chceli, tak môžete mi aj povedať, že ako na neho. Akože ja pokúsim sa ako prvé, že bez žiadneho nejakého tutoriálu alebo dačo na YouTube, čo by som našiel. Ale aj tak, aj tak iba povedzte hocičo, keď mi to zarobí odber, tak ja fakt budem šťastný, lebo čo? Aha, už to. Ešte som začiatočný youtuber, takže napríklad vystrihnúť video viem maximálne tak na mobile a toto načítam na mojom počítači, ale neviem poriadne, no akože viem, naučím sa to kľudne, ale neviem práve, že v akom nejakom programe to mám urobiť, takže tak. Takže keby ste vedeli nejaký program, ktorý by bol dobrý na strihanie videa, aby som vám napríklad teraz to že prestrihol, až kým budem na 23 000 metrov, tak mi povedzte, kde to je fakt, že ľahké, a to je iba napríklad na také, že tu viem dať napríklad text hore, že už sme skoro tu, alebo ja neviem, že ako sa dostať do Ghost Townu, alebo tak, že iba taký proste fakt, že ľahký, môže byť kľudne aj za nejaké peniaze, aj zadarmo. A keď to bude za peniaze, tak aspoň nejaký lacnejší a nech sa tam dá zrušiť tá, že na mesiac. No, to by bolo asi všetko k tomuto.
čo som chcel povedať k strihaniu. To, či chcete vedieť chcete vidieť moju tvár alebo tak, to kľudne iba napíšte do komentáru. Hoci čo sa chcete spýtať, proste napíšte do komentáru. Ja každý jeden si prečítam, aj keby ich tam bolo 1000, že fakt. No, tu máme rádio, Taver. No, máme tu 25 000 ghostov. Kto by chcel, kľudne vám aj toto pomôžem, keď by ste to chceli. Úplne zadarmičko, bez ničoho, ani centík nechcem, ani nič, ani fakt, že nič. Iba mi povedzte a ja vám to fakt získam. Buď vám to môžem získať sám, alebo že napríklad poviete mi, že potrebujem proste, no nie, že mohol by som prosím, neviem, získať nejakú, neviem, napríklad tú z bunkru, tam tú zbraň, kľudne napíšte, získavam ju. A keby to bola takáto, že napríklad paintball gun alebo tak, kľudne ho proste, ale k takýmito zácnejšími vecami vám to asi sám nezískam, že musel by som potrebovať aj vašu pomoc. Myslím, áno, 20. sa bude konať Easter v Dusty Tripu, takže sa máte na čo tešiť. Takže natočím tam nové video. Všetko o update, čo by ste mali vedieť. Natočím úplne nové video, neviem, 30 minútové alebo tak, že možno pridajú aj nový event, kde bude sa dať získať nejaká novú zbraň, nejaký event tam bude, bossovia noví a tak. Na to by som sa veľmi tešil, že to by som fakt, že zobral. A by som to natočil, že ako som to celé prešiel. Tento event, čo je to The Hovling, či čo to je, to by som teraz tam nedával, lebo zasa zaujímavé to není. Takže sú tam dobre. Je tam prvý sekerník, potom je magma, alebo miner, alebo proste ťažič. Potom je toto. Potom je toto, jak sa to volá. Potom je toto divná Elza, alebo nadrogovaná Elza, a potom už je iba posledné mini Ghost Town, alebo jak to mám povedať, a úplne v pohode easy event, ako si zarobiť nové auto. No, takže neviem, či to budem vidieť, ale o 400 metrov máme Ghost Town. Takže si tuto takto. Prečo to tam nevidím? Alebo to je ešte 100 metrov. No. Prečo začal pršať? Super. No tak si počkáme, kým doprší, lebo nezmýšľam, keď prší, a musím hrať. No, ona bude asi aj búrka, čo? No, prš. Prš, áno, to som potreboval.
vysielačku. Trošku zvychlidiame. Jede tu na chleba, tak ten si rovno idem dať, lebo som hladný, kámo. No, akože takto, toto je 25 000 metrov. Fakt, natankovali sme to, nemôžete si to spočítať. Máme 41 litr. Takže to by ma aj stačilo, aj keď na moste natankujete a ešte keď stavate auto. Keďže som našiel tento super chladič, takže ešte máme a olej to skoro vôbec nežere. Ešte mám tu, super. Viem, určite si zoberiem na nich svoj miniganik. Hej, tam vidím ich. To si ho takto položím. Lol, som našiel bulič. Lol. A čo už to nefunguje? A funguje. Vy musíte ísť proste tuto. Dívať sa tak. Poň. Áno, proste tuto pri kolesebe. Jejda, už ich vidím. Koľko ich tam je? Dobre, ide sa na to. Jejda, môj minigun. Tuto. Kde mám? What the fuck? A tu je, dobre. No poďte si. No, čo mi zmizol? Nezveším, ako tá hra robí. Okej, prvá várka. Bojí sa mi. Kokšo. Stále ich tu skáču. Čo bolo? Jejda, neprebíjaj. Strieľaj. Čo nestrieľaš? Čo mi to nestrieľalo? No, myslím si, že toto je end. Koniec videa. Mal som tu menší bug, nevadí. A vidíme sa u ďalšieho videa. Ahojky, dajte odber a like. Čaute.